11. ročník hokejbalového turnaja Mammut Cup opäť hostila Devínska. Tento rok sa ho zúčastnilo až 400 hráčov. Slovenská hokejbalová únia a Devínska Nová Ves zorganizovali slovenský pohár v hokejbale s názvom Mammut Cup. Na dvoch ihriskách na Vápencovej ulici sa počas jedného dňa stretlo 14 hokejbalových družstiev z celého Slovenska, aby si zmerali sily v dvoch vekových kategóriách. Organizácii Mammut Cupu sa venujem od roku 2012, takže tým pádom v Devínskej máme 11. ročník od vekovej kategórie od 9 až pod 20 rokov sa konali v Devínskej. Dnes tu máme kategóriu U9 a U12, máme tu mužstva vlastne z celého Slovenska, od Vranova až po Zohor. Takýto turnaj sa pripravuje minimálne 3 mesiace dopredu, dosť nám pomohla aj mestská časť, aj sponzori. Takže organizácia od zdravotníkov po rozhodcov, časomeračov, je to dosť náročné pripraviť takúto akciu, približne keď sa jedná o 400 detí. Devínsku Novú Ves reprezentovalo družstvo Jepury v kategóriách U9 a U12, ktoré bolo poskladané z bratislavských hokejbalových hráčov a hráčov ľadového hokeja. Väčšinou aj tam chlapcov z ľadového hokeja, z Ružinova, niektorí chlapci z Petržalky, niektorí a tuto doplnení nejakých chlapcov z Devínskej. Ale väčšinou hovorím, sú to z ľadového hokeja, ale oni v letných prípravách hrávajú hokejbal, čiže sú na to zvyknutí. Tí chlapci, ktorí sa venujú len čisto hokejbalu v tomto veku, ich je málo, takže museli sme to takto vyskladať a doplniť s chlapcami z ľadového hokeja. Minulý rok chlapci prehrali vo finále na nájazdy a tento rok uvidíme, ako sa to podarí. Ich to baví hlavne, musia sa tým športom baviť, nezaťažovať ich nejakými kombináciami v tomto hokejbale, musia mať z toho radosť v prvom rade. Dnes ste kaučovali Devínsku. Áno, lebo nás oslovili z Devínske, že či by sme neposkladali nejaký hokejový tím, teda hokejbalový tím, a sme to poskladali s chlapcov zo Slovana, z Lamača, z Ružinova, z Hoby, a ktorí si došli vlastne z chuti zahrať hokejbal, niektorí chlapci to hrajú prvýkrát a celkom sa s tým popasovali aj napriek tomu, že sme prehrali. Medzi divákmi a rodičmi zároveň sa objavil aj slovenský hokejový obranca a bývalý reprezentant Michal Sersen, ktorý sledoval svojich synov hrajúcich za Devínsku. Mladší syn v kategórii U9 svoj prvý zápas v drese Jepury vyhral 9-1. Môj mladší to hral prvýkrát a bolo vidieť, že ešte s tým nemá nejaké skúsenosti, ale celkovo môžeme byť spokojní, pretože bol to tímový výsledok a dopadlo to dobre a naozaj sú tam veľmi šikovní chalani, takže ja som šťastný, že môžeme takto stráviť sobotu. Starší syn so svojím zloženým družstvom v kategórii U12 prehral so skúsenými hokejbalistami z Topolčian. Nestihol som to, ale že vraj strelil teda prvý gól, je to tiež jeho prvý turnaj a tiež nemá žiadne skúsenosti, ale je to fajn, hovorím, je to ako doplnok. Výborná vec a sú to aj skúsenosti, takže ja som za to rád. No je to hlavne o skúsenostiach, môžete byť akýkoľvek dobrý hokejista. A pokiaľ toto niekto hráva na pravidelnej báze, tak ako v každom športe, čím viac máte odohraté a väčšie skúsenosti, tak tým je tá hra lepšia. Takže toto je aj náš prípad. Si myslím, že naše mužstvo je skôr zložené z tých hokejistov a nemajú až toľko skúseností s tým hokejbalom. Ale to vôbec nevadí, v podstate prišli sme si zašportovať. To počanie, čo som zistil si aj ja pred turnajom, tak sú hokejbalové. A my sme zvyknutí na ten hokej, čiže chlapci boli zvyknutí, že sa im šmykajú korčule, puch sa im kl, že hej, a tuto to bolo také, že loptička sa im zadrhávala, tie hokejky im nešli tak, jak mali. Ale ako na to, že to hrali chlapci prvýkrát, väčšina z nich, tak som s nimi veľmi spokojný. A ako vidíte ďalšie šance mužstva v ďalších zápasoch? Tak keď si budeme viacej prihrávať, budeme viacej behať, tak myslím si, že ešte môžeme niečo tu uhrať a dokázať nejaký pekný výsledok. Bývalý hokejový reprezentant uviedol hlavné rozdiely medzi hokejom a hokejbalom. Sú to dosť rozdielne športy, hoci hokejka je tá istá, ale najväčší rozdiel je v tom, že sa tá plocha neklže a naozaj tu človek musí byť stále v pohybe a ako náhle sa postaví na nohy, tak stojí a nejde. Čiže to je najväčší rozdiel medzi hokejom a hokejbalom. Ono je to behavý šport, čiže to je najväčší rozdiel, ale čo sa týka nejakej fyzickej prípravy, kondície, tam musí byť v tých obidvoch športoch človek naozaj dobre pripravený. A ja sám, keď som bol mladší, tak som ten hokejbal hrával či už na ulici, alebo potom aj na takýchto podobných ihriskách a tak, ako ste povedali,
doplnkový šport k tomu hokeju počas týchto letných mesiacov, kedy už nie sú tie zápasy a ani také tréningy na ľade, takže toto je naozaj super. Je to aj zábavné a samozrejme, že sa tam trénuje aj kondícia a všetko tie zručnosti, takže výborná vec pre hokejistov. Nech už zápasy mladých hokejbalistov dopadli akokoľvek, účastníci i diváci si Mamut Cup užili. Mladí hráči zároveň nazbierali cenné skúsenosti do ďalších turnajových bojov.